Jozef Šafárik, výrazná osobnosť slovenských a českých dejín, popredný básnik, prekladateľ, historik, lingvista, pedagóg, etnograf a archeológ. Život tohto významného Slováka je spojený s Kobeliarovom, dedinkou, kam sa jeho rodičia odsťahovali s troma súrodencami za vidinou lepšieho života. Krátko potom, ako sa jeho otec Pavol Šafárik ujal miestnej fary, prišiel na svet 13. mája 1795 Pavol Jozef Šafárik. Vyrastal v prostredí krásnej prírody a chudobného slovenského ľudu. Počúval jeho piesne, rozprávky, povesti a od miestneho učiteľa dostával na čítanie české knihy. V rokoch 1805 až 1808 študoval v Rožňave, potom v Dobšinej. Študoval teológiu na Univerzite Viene, pričom navštevoval aj jazykovedné, historické, filozofické a prírodovedné semináre. Stal sa šéfredaktorom časopisu Svietozor, ktorom popularizoval vedecké výskumy. V roku 1833 prijal ponuku na miesto riaditeľa Univerzitnej knižnice v Prahe. Publikoval práce zamerané na históriu slovanských národností. Výsledkom boli práce Základné piliere slovanské, Geschichte der slovakischen Sprache und Literatur nach Allen Mundarten. Týmto dielom sa pri svojich prednáškach inšpiroval a Ľudovít Štúr. Blaze tomu, kto nepoznaje zlosti. Stezkou života kráči v nevinnosti. Z jeho šľachetné, jemné vidieť tvári dobroty žári. Srdci toho se prirození smeje, rozkoš do neho zluna. V posledných 5 rokoch života začal Šafárik chorľavieť a trpieť rozličnými fóbiami. Penziu si však neužil, rýchlo chradol, strácal zrak a pohyboval sa už iba o paličke. Umrel 26. júla 1861 a pochovaný je v Prahe.